Ak žiarliš vo vzťahu, neznamená to automaticky, že problém je v tebe. Niekedy totiž žiarlivosť alebo neistotu vytvára práve správanie partnera. Veľa žien si zvykne hovoriť, nejaký problém je so mnou, som prehnane žiarlivá, možno to preháňam. Začnú pochybovať o sebe, že niekedy tvoje telo a mozog reaguje úplne logicky a normálne. Pre náš nervový systém, naše telo, je vo vzťahu veľmi dôležitá konzistentnosť alebo predvídateľnosť. Čiže keď partnerovo správanie nedáva z nejakého dôvodu zmysel, alebo sa často mení, niečo tají, mozog začne automaticky prirodzene hľadať vysvetlenia. A práve vtedy môže vznikať tá neistota alebo žiarlivosť. A to môžu byť napríklad tieto 3 situácie. Nekonzistentné správanie. Napríklad jeden deň je veľmi blízky, laskavý, píše, plánuje stretnutia, je k tebe dobrý, potom zrazu na 2 dní zmizne, neozve sa, plány sa zrušia bez vysvetlenia. A takéto správanie prirodzene vytvára zmätok. A mozog začne potom hľadať dôvod, prečo sa to deje. Je v tom niekto iný? Nejasná komunikácia. Keď sa niečo opýtaš, nedostaneš jasnú odpoveď. Napríklad, hej, a s kým si bol? Prečo si mi včera neodpísal? A namiesto priamej odpovede dostaneš. Prečo to riešiš? Čo ťa to zaujíma? Ty ma sleduješ? Zase žiarlíš? Robíš z toho problém. To človeku prirodzene zvyšuje neistotu a napätie. Tretie, zľahčovanie tvojich pocitov. Keď sa napríklad snažíš otvorene povedať, čo ťa zneistilo, čo ťa zranilo, čo ťa bolelo. A partner to otočí proti tebe. Napríklad, ty si proste tak prehnane žiarlivá. Ty mi neveríš. Máš problémy s dôverou. Zase dramatizuješ. Namiesto vysvetlenia alebo upokojenia sa začneš cítiť zle. Ako by problém bol v tebe, ako by si problémom bola ty a tvoje pocity. A ak sa tieto situácie dejú opakovane, žiarlivosť naozaj nemusí byť problém nejakej tvojej vnútornej neistoty, ale skrátka len tým, že partner ti tú istotu ani nedáva, alebo naopak ju dokonca vytvára. A tvoja reakcia môže byť len odpoveď na neistotu vo vzťahu. A ak chceš vedieť ďalšie tipy ohľadne lásky a vzťahov, sleduj môj profil.